Takže máme tu nový semester, prežili sme prvák a ideme do druháku. Sice už máme druhý týždeň, ale nevadí. Ráno sme išli v pondelok s Martinom, ECčkom, ktoré meškalo 20 minút, klasicky. No ale aj tak som to do školy stihla, prvá hodina bola angličtina, takže nič zaujímavé. Tuto máte môj pondelkový fit a zdraví vás aj Martin. No, ja som si prosím pekne zabudla obed, takže som si bola v kantíne našej kúpiť niečo. A mali tam samozrejme, že len všetko s mesom, takže som si kúpila, že 2 croissanty. A Martin si zabudol tiež obed a má snídaní šampiónu. Yes. Nebo... Je to strukovina. Strukovina. Strukovina, akože... Čo strukovina? Strukovina. Však strukovinu máte rovnako, nie? No. To je luštěnina. Aha. Áno, no. Puzzle to nebudou. Ale blízko. Ty čočka? Jo. Jo? V druháku už máme teda predmety, ktoré sú trošku praktickejšie, takže už to bude viacej záživné. Viacej zvierat uvidíte v mojich vlogoch. Toto máme teda Sushi, čo je Terkin pes. Ona s nami chodila vlastne už aj do prváku, možno sa objavila v nejakých vlogoch. No a tu vám Sushi ukazuje nejaké obľúbené triky, tak dajte like na toto video ako podporu pre Sushi. Vôbec ne pre mňa, hej. Konečne som na byte. Bola som v Alberte spraviť taký menší nákup a spravila som si klasiku ňoky s nivovou omáčkou. A asi vám dám vlastne taký upgradeovaný beat tour, lebo sme toto trošku dozmenili tým, že už so mnou teda nebýva Ondrej, ale Bianka. No, takže hlavná vec, čo tu je nová, je toto zrkadlo, ktoré som vám už ukazovala vo vlogu z Fínska a zapáčilo sa mi až tak, že som si ho teda kúpila aj sem. Ďalej táto skriňa, ktorú sme tu mali teda už predtým, len v inej farbe, ale tým, že bola Ondrejova, tak si ju za sebou zobral. A takto sa sem podľa mňa hodí lepšie aj s týmito boxami. Toto je Biankiniano, ktorý nám tu tak pekne dotvára atmosféru. No a toto je už Biankina časť. No a moja zostala viac menej rovnaká. Ľudia, ja som došla na takú prevratnú vec. Musím sa s vami o to podeliť, aby niekto nespravil rovnakú chybu ako ja. Ja mám založený Revolut účet, okrem toho, že mám slovenský a český, tak mám aj Revolut. A ja som tam mala zakliknuté, že mi to každú transakciu zaokrúhlilo a tie peniaze, z ktorých sa to zaokrúhlilo, mi to premenilo do nejakých Revolut Points. A zistila som teraz, že také niečo existuje. Mám tých Revolut Points, že 2300. Hej, prosím pekne. Zistila som, že čo s tým akože môžem robiť, že to môžem premeniť na cash alebo čo a že na taká možnosť tam nebola. Lenže si môžem kúpiť lounge vo Viedni na letisku alebo to premeniť na míle letecké, ale ja letam Ryanairom, takže míle nezbieram. Takže som písala na podporu a vráťte mi peniaze. Takže čeknite si, či to tam máte dané tiež, aby sa vám nestalo to, čo mne. Útorky teraz máme také prednáškové a medzi tými prednáškami mám jedno cviko. Predtým som ešte išla do knižnice požičať si jednu knihu. No a mali sme cviko z výživy zvierat, kde robíme to isté, čo na botanike minulý semester. No a naša vyučujúca nám okrem toho dala ochutnať hráškové vločky, lebo to nejako súviselo s dnešnou témou a spravila nám aj pukance. Potom sme mali ešte prednášku z fyziológie, ďalej nasledovala z mikrobiológie a na tú poslednú z ekológie už som ani nešla. Čau! Čau! Náš tohto týždňový hangout bol trošku skromnejší, bola som len ja, Naty a Katka a išli sme do čajovne, v ktorej sme ešte predtým neboli a dali sme sa teda dobrý čajík a popreberali klebety. Streda je hodne dislike. Sme streda haters. Naše obrovské nadšenie z toho, že je streda, vyplýva z toho, že obidve musíme stavať na 7 a ja mám teda cvika z mikrobiológie, ktoré boli fajn. Potom bola ešte biochemka, kde sa mi všetko pokazilo a fyziológia, kde sme auskultovali a robili EKG. Ja som tak strašne unavená, lebo som bola v škole od 7 až doteraz do 4, lebo sme mali 3 hodiny ekológiu,
kde som si akože pospala pol hodinu, ale aj tak to bol zabijak. Až strašne prší, úplne som zmokla po ceste sem, takže si asi idem lahnúť. Dneska prežil 9 hodín v škole sem. Má to ťažké. Čtvrtky nemám žiadne cvika, len jednu prednášku, na ktorú sa mi dneska moc nechcelo, takže som išla do knižnice, tam som sa učila fyziológiu, lebo mám pocit, že som z nej úplne pozadu a potom celý deň lialo, tak som sa len učila a robila protokoly. Inak v pozadí môžete vidieť taký malý upgrade, tieto plagáty, ktoré som kúpila z Dušinu, sú mega dobrá kvalita. To, koľko tam je lepiacej pásky, si prosím nevšímajte, lebo tá mačka je strašne stubborn a nechce držať. No a zajtra mám ešte jedno cviko ráno, takže tu musím ešte zostať a celý deň neviem čo robiť. Takže strážim Biankyného Yukiho, pretože ona je v škole na nejakých cvikách. Vlastne vám môžem sa dať nejaké zábery z minulého týždňa, pretože sme išli na veľkom semester party. Ty máš strašný music taste. A vy teraz ty. No ja odšel všetko. Tak V piatok som ešte mala cviko z základov veterinárnej péče, kde sme teda preberali klinické vyšetrenie. No a potom už som išla vlakom domov. Ja už som teda doma, určite sa tomu teší aj Luna. Že Luna. A ďakujem vám za pozrietie tohto vlogu a vidíme sa pri nejakom ďalšom.